Pozývame vás sledovať ďalšiu časť Dvaja na jedného. Hej, prepáčte, nemáte kuny náhodou? Nie, vy nemáte náhodou kuny? Dano, čo riešiš? No tak však príde Evelyn, tak potrebujem kuny. A veď sa upokoj, veď ona má celú farmu. Aha. A počkaj, nemáš zameniť aspoň toto? Ešte také veľké? Mhm. Počkaj. No len drobné mám. Je, hadopes! Dvaja na jedného. Z Evelyn. V stredu o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.